Zdravím vás, milí priatelia, dobrý večer. Máme dnes 5. mája, krátko pred polnocou, 23:40 na ciferníku. Ako vidíte, som smutočne zaodetý, mám na sebe skutočne čiernu kravatu, pretože, ako iste mnohí vieme, pred 2 dňami, 2. mája, 2-3 dňami sa v Odese odohrala veľká tragédia. Došlo k tomu, že dovezený deň predtým na obyčajných linkových autobusoch príslušníci pravoradikálnych organizácií ako Pravý sektor, Bounsa, dokonca možno aj pôsobiaci en déguise, členovia Národnej gardy a rôzni koordinátori dobehli do Odesy a deň na to podpálili budovu miestnej administrácie. Podľa posledných odhadov, jak som to čítal teraz na ruských správach, teraz bolo hlásených zomretých 46 ľudí a viac než 150 utrpelo zranenia. Takže skutočne je to veľmi veľký a veľmi ohavný, ale predovšetkým cynický zločin, ktorý, analyzujúc ktorý, môžeme nielen siahnuť na prsty ich organizátorom, ale si mnohé vysvetliť aj chovanie a dianie okolo nás a možno snáď aj niečomu sa ponaučiť s ohľadom na naše vnútroštátne záležitosti. Nebudem samozrejme, neviem, nakoľko by som sa mal ponárať do podrobnosti, ale skutočnosť je taká, že útočiaci, medzi ktorými boli aj veľmi zaujímavá skupina, totiž futbaloví fanúšici všeobecne. To je veľmi zaujímavé amorfné teleso, o ktorom boli publikované mimoriadne zaujímavý materiál. Napríklad na českom internete si môžete nájsť pod názvom Futbal ako nástroj globálneho riadenia. Ukazuje to, že tým, že veľký biznis, v ktorom sa skutočne šport, taký ako futbal, sa točia ani neskutočne taký, je to veľký biznis napojený bezprostredne na globálne elity a preto, ako možno niektorí ste zistili z mojich predchádzajúcich prednášok, že teda sa títo futbaloví fanúšici môžu stať, alebo stávajú nástrojom alebo inštrumentárom globálnej elity v presadzení ich neštruktúrneho riadenia, globálneho riadenia, ktoré skutočne existuje. Na neštruktúrnej úrovni, možno podvedomej, ale existuje. No a práve futbaloví fanúšici tvorili do značnej časti vlastne jadro týchto útočiacich jednotiek spred 2 dňov v Odese. Zahádzali budovu miestnej administrácie molotovými koktejlami prvé a druhé poschodie, pričom naďalej obliehali budovu. Bol to zjavne koordinovaný, dobre nacvičený pred tým útokom. Mimochodom spomeniem, že krátko predtým do Odesy zavítal tajomník Ukrajinskej rady bezpečnosti, nejaký господин Paruby, tiež mimoriadne odiózna to persona, proste persona. No a rozdávali tam, tuším, neprestranné vesty alebo čo. Je zrejme, že mnohí z nich boli ozbrojení, napríklad jeden absolútne neštitiac namiereného na neho kamier začal z pištole ostreľovať ľudí, ktorí utiekali od toho smogu, aby sa nezadusili, tak buď na parapete tam trčali a snažili sa nadýchnúť, alebo sa snažili cez okná vyliezť vonku, alebo cez schody vybehnúť dole, lenže čo sa čuduj sa svete, vonku ich čakali hladní ako svorky vlkov, ľudia, ktorí tých ubohých členov domobrany, žiadnych separatistov, to sú členovia domobrany a neskôr sa ešte dostaneme k dôležitosti vyzdvihovania správnych pomenovaní pre tamojšie udalosti, ale pokračujeme teraz
samotnom incidente, hej, tak týchto ľudí, ktorí sa snažili dostať von a vybehli vonku, tak ich tam začali mlátiť železnými prútmi, hej, a vystavovať verejnému posmechu a teda. To je niečo neskutočné. A strieľali po ľuďoch, ktorí liezli z lanov po lanách vonku. Hej. A toto celé nedostalo patričnej pozornosti zo strany našich slovenských médií. Respektíve, čo som nedávno to úplne pred chvíľou počul na český, však to sa človek môže zblázniť. Treba totiž vedieť, že krátko po tejto udalosti priletel do Odesy. No a v dôsledku toho požiaru samozrejme zahynulo veľmi veľa ľudí, pričom tí, ktorým sa zázrakom podarilo prežiť pomocou toho, že vybehli na strechu a tiež tam užili svoje krušné chvíle, tak neskôr boli evakuovaní a zajatí políciou a vyslýchaní ako podozriví z podnecovania tohto celého. Hej. Vystavení na posmech, normálne fotky boli zverené v internete, fotené skutočne na spôsob kriminálnických hollywoodských blockbusterov, hej, že spredu, zľava, z profilu, zozadu, akokoľvek. Neskutočne, ale týchto ľudí, hej, ubohých, vystavili takémuto verejnému hanobeniu, hej. No, Sodom a Gomora. Zároveň teda, ak som ešte nezabudol pozdraviť mnohých vás, tak vítajme v predohre k 3. svetovej vojne, pretože toto môže skončiť veľmi, veľmi zle. Je očividné, že pseudofašistická, skutočne fašistická kievská klika sa snaží z priameho podnecovania zo strany USA robiť úplne všetko preto, aby v Ukrajine vyvolala čo možno najkrvavejšiu občiansku vojnu. Oni si to možno neuvedomujú, ale údelom je tiež zhorieť v ohni tejto občianskej vojny. Šialené. No a to, že sa tomuto tragickému incidentu, predsa len 46 ľudí zahynulo, 150 utrpelo zrania, toto malo totiž to pokračovanie, hej, pričom neumalene sa kievské médiá, ktoré majú 2/3 z tohto bordelu, čo sa deje v našej susednej a ťažko skúšanej Ukrajine, na svedomí, hej, pretože oni tiež neštruktúrne ovládajú tie masy tých ľudí. Pre mňa bolo fakt veľkým prekvapením, hej, ja si pamätám, my mali v rodine, žili ľudia, ktorí žili v Sovietskom zväze, hej, tak oni tieto národnostné rozdiely nevnímali možno tak ostro, ako sú vnímané dnes. Hej. Vôbec, trebárs pred bolševikmi, ešte za carských období, neboli žiadne národnosti alebo tak. Hej. Písalo sa väčšinou vierovýznanie a hotovo. Že si bol pravoslávny veľkoruský národ, alebo si bol neviem čo. A v princípe, hoci dnes Západ uplatňuje rôzne politiky voči rôznym nástupujúcim štátom Sovietskeho zväzu, aj tak ich na rovine zmýšľania toto celé vnímajú ako pozostatky Veľkého Ruska, ktoré uvidíme, ako to s ním bude ďalej. A teraz sa budem snažiť hovoriť absolútne nestranne a zdieľať s vami niektoré svoje pohľady len z titulu toho, že môžem veľmi operatívne čítať treba zo ruskú tlač a premýšľať možno o širších súvislostiach aj našich vnútorných záležitostí z takého toho nestranného pohľadu iného národa, a to sa netýka len Rusov. Takže zaujímavé, že na túto ohavnú tragédiu, najhlavnejšie na tom bolo to, že tieto ukrajinské médiá, že oni sa snažili nalepiť vinu za toto celé na členov domobrany. Domobrany národno-oslobodzovacieho hnutia, ktoré sa tam sakra formuje na juhu a na juhovýchode tej krajiny proti vláde, ktorá posiela na vlastných ľudí tanky, hej, a ozbrojenú pechotu a zastrašuje ich, terorizuje zo vzduchu helikopterami a neviem čím, tak to sa ako dá nazvať. Tak samozrejme, že tí ľudia sa necítia ďalej byť povinní byť tejto vláde lojálni, chápete? Tam už skutočne občianská vojna beží. Desiatky a desiatky ľudí zomierajú každý deň. A ak toto sa nejakým spôsobom nezastaví, drahí moji, tak to neskončí dobre pre nikoho z nás. No a tejto ohavnej tragédii teraz, keďže názov prednášky predsa len predpokladá, že budeme hovoriť o rusofóbii ako fenoméne, ako síce doteraz neznámom, ale pri istej námahe celkom vysvetliteľnom fenoméne, ktorý vlastne mnohé osvetľuje z takej inej strany z toho, čo sa deje dnes. Takže predslove
samotnej rusofóbii poviem toľko, že tento ohavný incident, ktorý sa dá prirovnať k teroristickému zločinu, však teroristickému zločinu páchaného, nazvime to tak, pseudoštátnou mocou, aj keď kľúčovou, ale predsa len majúcou istý titul štátnej moci na svojich vlastných obyvateľov. To je štátny terorizmus, drahí priatelia. A ja sa tým ľuďom na juhovýchode Ukrajiny vôbec nečudujem. A hoci ich nazývajú separatisti akokoľvek, je to kvôli tomu, aby ich svojím spôsobom v rámci psychohistorického vplývania na myseľ ľudí, nazvime to tak, znižili trošku ich dôstojnosť, akože, že tak dobre, oni si tam hynú, ale my tu ešte stále sa môžeme rozprávať o uragáne a o veľkom úlove v Tatrách nejakej našej prominentnej celebrity, viete, o tom je to celé. Takže ja som za uplynulé dni od západných politikov nevidel žiadne oficiálne vyjadrenie nejakej akékoľvek sústrasti s týmto celým. Ja neviem, už adresáta by si istotne dokázali nájsť, tak dokonca hovorkyňa Európskej komisie povedala, že myslíme si s ohľadom na všetky tieto incidenty, že je evidentné, aby monopol štátnej moci na Ukrajine prináležal, bol vlastne v rukách centrálnej vlády, aby podľa nich, aby bol nastolený poriadok. Takže terorizovanie vlastného obyvateľstva je podľa nich teda nastolený poriadku. To je len jeden z mnohých dvojitých štandardov uplatňovaných dneska Západom a Západom ovládanými mass médiami aj voči východnému bratovi, nazvime to tak, pre tých z vás, čo sú Slovania. Boj o Rusko je, drahí priatelia, v skutočnosti bojom o nás všetkých. Takže o čom to svedčí? Svedčí to predovšetkým o tom, že Západ svojím postojom dáva dosť nehanebne najavo svoje opovrhovanie slovami. A to, čo vám vravím, to nie sú v princípe žiadne nejaké tajnosti. Existujú odtajnené dokumenty, rozviedky, ktoré treba taký houstonský projekt, môžete si niekto vygoogliť, ale zatiaľ neviem, či to je ešte dostupné v slovenčine, že by sme sa sami o to pokúsili. Houstonský projekt na rozčlenenie Ruska už potom, ako bol úspešne, na takých 90% úspešne završený harvardský projekt, to je rozčlenenie Sovietskeho zväzu, normálne vymenovaný celkom logicky 5 fáz, že perestrojka a teda reforma. Malo to byť završenie, ale keďže prišiel Putin, sa završenie nepodarilo a preto ho neskôr preformátovali, vylepšili, tak povediac, na houstonský projekt. A v princípe je zaujímavý popísaný. Dostaňme sa k nemu ešte k koncu prednášky o rusofóbii. Takže, čo je to vlastne rusofóbia, ktorá zo značnej časti na podvedomej úrovni plynie a vplýva na naše zmýšľanie a na naše várnemu, po nemecky, čiže vnímanie faktov, udalostí okolo nás. Tak snáď si povieme len toľko, že rusofóbia ako taká existovala prakticky od momentu zrodu súčasnej doby, respektíve od toho, čo ruský historik Andrej Ilič Fursov nazýva dlhé 16. storočie 1453 až 1617, alebo koniec Vestfalský mier 1648. A to je vlastne zrod súčasných západoeurópskych štátov, nech by ich tamojší historici tvrdili čokoľvek iné, ale vyzerá to takto. No a rusofóbia bola prítomná vlastne už od tohto obdobia zárodku kapitalizmu, tak povediať. Existujú však samozrejme rozdiely v rámci tohto psychohistorického fenoménu a rozdiely v, nazvime to tak, v úrovni takých súkromných alebo kolektívnych prejavov nepriazne. Rusofóbia sa veľmi zintenzívnila v Európe v 20. a 40. rokoch 19. storočia, keď Veľká Británia, potom ako sa im podarilo
samozrejme za rozhodujúceho prispenia Ruskej ríše vtedajšie poraziť Napoleona, zrazu ocitla z očí v oči silnejúcemu ruskému vplyvu na hranici jej ázijských kolónií. Čiže India, Perzia, no Perzia bola taká polokolónia, ale už vtedy sa viedol boj India, Afganistan, Hindukuš, Čína dokonca. Takže vtedy sa v európskych mass médiách, ktoré sa zrodili práve vtedy, upozorňujem vás, drahí priatelia, na mimoriadne zaujímavú literatúru, ktorá ukazuje zrod súčasných západoeurópskych mediálnych tradíc. Nebudete mi veriť, skúste hľadať, v ktorej knižke je to zakotvené. Isté, že jedná sa o knižku pojednávajúcu o Francúzsku, keďže Francúzsko bolo v tej dobe 20. 40. roky 19. storočia takým tým úľom celoeurópskym. Paris, la capitale du monde, n'est-ce pas? Kde sa proste preplietali všetky možné záujmy a je to odrazené v románoch Alexandra Dumas. Napríklad v románe Monte Cristo, ktorý z akýchsi čudných, viete, dôvodov nikdy nebol ani za komančov, ani za demokratov, nikdy nebol zahrnutý medzi povinné čítanie, hoci proste povinné čítanie by mali byť práve tieto knihy, alebo knihy Gustava Verna, ktoré skutočne veľmi pozitívne vplývajú na formovanie istých charakterových kvalít v mladých deťoch, no proste v deťoch, deťoch, hej. No a tam je práve opísaný to prostredie parížskej mediálnej sféry, vtedy ako fungovali prvé noviny o tom, ako boli prepojené na bankárske rodiny už vtedy, hej, Rothschildovcov a teda. Takže to sú skutočne dlhé tradície. Na tom aj vidíte teraz, ako sa posledných, neviem koľko rokov, 4 alebo 5 rokov darí tým Rothschildovcom zahrňať do Rockefellerovstva späť. Oni si tento úder plánovali, hej, od porážky Veľkej Británie po druhej svetovej, o ktorej sa málo hovorí u nás. Vlastne Británia tak či tak, hej, hrala vedúcu úlohu vo formovaní toho obrazu rusofóbie, ktorý bol prezentovaný na stránkach európskych médií prakticky celých 150 rokov dozadu, možno hlavne viac, prakticky skončených napoleonských vojen, preto nikdy nebude neužitočným si o Británii povedať trošku viac práve z tohto hľadiska. Čo by sme tam mohli povedať ďalej? Takže oni tým, že teda tí Rothschildovci vlastne už vtedy mali svoje noviny v Paríži, hej, a aj pán Stendhal, veľký francúzsky románopisec, ktorý opísal bitku pri Waterloo, opísal ten známy incident, ako poslíček Rothschildovcov utekal do Londýna, hej, a všetkým tam oklamal tým, že povedal, že Napoleon zvíťazil a že tým proste prispel k pádu akcií anglických, ktoré Rothschild vtedy skúpil prakticky za babku a odtedy sa osídlil na tom kontinente. Takže takéto staré sú tie dynastie a nie sa čo čudovať, že oni si tú svoju odvetu, ktorú si užívajú na amerických Rockefelloroch, teraz vychutnávajú s prináležacou tomu staroeurópskou noblesou. Takže rusofóbia ako fenomén siaha práve do tohto včelieho úľa. Čo sa stalo v polovici 19. storočia, ak sa bola Krymská vojna. Ak by ste, drahí priatelia, videli noviny tých čias, tak to sú proste fakt veľmi talentované karikatúry, hej, to radosť čítať a radosť sledovať. Takže prezentovali Rusko ako nevyhnutne zlú krajinu, hej. Tá Krymská vojna to bola taká prvá krížová výprava, hej, proti tým barbarom, slovanským barbarom východu, hej. Napríklad apologet marxizmu, Karl Marx tedy spolu s parížským arcibiskupom, hej, tam rečnili o výprave proti slovanským barbarom, ktorých treba zahnať späť do ich hraníc 17. storočia, hej, v princípe toto priatelia podarilo doceliť v 1991 roku pri rozpade Sovietskeho zväzu. Takže my žijeme v úplne inej realite. Dá sa povedať, že tá jalský systém, ktorý dneska už skutočne odumiera, hej, dôkazom toho je absolútna nefunkčnosť OSN. Tak tento jalský systém sa zmenil na ten postsovietský systém, v ktorom sme doteraz žili a ktorý teraz sa tiež láme. Drží sa síce z posledných síl, ale láme sa.
a východiskom pre ňu je práve rozpútanie vojny na Ukrajine, čoho sme teraz žiaľ Bohu svedkami. Bože, že o tom budem niekedy v živote rozprávať, to som snáď ani sa mi nesnívalo v najhoršom sne. Takže Karol Marx, ak to vidíme, mimochodom sám veľký Slovanov, neznášal nielen Rusov konkrétne, ale všetkých Slovanov, všetkých nás. Takže na tom vidíte, aké sú cesty Božie ideologické klamlivé, že? Mali sme tu marxizmus, leninizmus 70 rokov a nahovárali sme si, že sme tiež suverénni, ale na úrovni ideologickej, hej? Boli tiež, dá sa povedať, sme sa učili naspamäť proste teóriu ľudí, ktorí sami Slovanov považovali za takú medzištádium medzi opicami a normálnym západným neviem čím. Takže má to veľa zaujímavých momentov, hej. Rusofóbia je svojím spôsobom pokus prezentovať Rusko ako niečo, čo sa tak odkláňa od univerzálneho štandardu, takého anglosaského štandardu, niečo, čo je zlé, nebezpečné už proste tým, že je. Hej. Preto vystáva nutnosť, vyriešili tým nutnosť vyriešiť úlohu, potrebovali totiž vnúknúť samotným Rusom pocit takej menícenosti, nazvime to tak. Obzvlášť tej časti ruskej spoločnosti, ktorá sa myšlienkovo nazvime to tak, a kultúrne orientovala pre všetkým na západ. V 19. storočí boli také dve hlavné frakcie, hej, myšlienkové toky, západníčestva a slovanofilstvo. No, takže slovanofilstvo, takí tí rusofili, z ktorých neskôr sa vyvinuli práve tí Eurazíci, ale do dlhej doby to boli len takí na úrovni akademických. Nebolo to nejak masový jav. Takže vnúknuť pocity menejcenosti sa podarilo západnej propagande, ktorej súčasťou od prakticky od jej vzniku bola vždy aj v tej alebo istej miere rusofóbia, sa podarilo tejto západniarsky zmýšľajúcej časti ruskej spoločnosti vnúknuť myšlienku o jej menejcennosti. Hej? Proste docieliť u nich stratu národnej identity a dohľadnej perspektíve, v takej tej širšej perspektíve, samozrejme s vyhliadkou na docielenie toho, aby sa Rusi dostali do postavenia takého väčšine sa kajúceho, v niečom seba ospravedlňujúceho, viete? Čiže tým pádom aj obraňujúcej sa strany konfliktu. Ako je známe, konflikt vyhráva vždy ten, ktorý je iniciatívny. Keď sa obraňuješ, to znamená, že reaguješ. Nazvieme to takto. S ohľadom na všetky tieto skutočnosti môžeme rusofóbiou nazvať funkciu, súhlasia kolegovia matematici, ak ma sledujete, funkciu svetovej informačného súperenia, informačného zápasu. Je to jedna z jeho funkcií. Spúšťačom už skutočne takej systematickej. O tých časoch, o ktorých píše Alexander Dumas starší, tak to sú časy možno ešte krátko po mušketieroch, to tak, ale spúšťačom takej reálne serióznej a mediálnej, keď boli etablované prvé také známe mediálne domy, hej, na západe však prvé francúzske noviny celofrancúzsky boli Le Mercure François, hej, francúzsky Merkur, čo je ešte 17. storočie, tam nejaký D'Artagnan, hej, a vtedy už, keď pôsobil Alexander Dumas a proste ten Monte Cristo, tak to je 19. storočie, začiatok 19. storočia, takže predsa len tie časy boli fakt, to tak, neboli o nič menej zaujímavé než tie dnešné, hej, hoci si dneska myslíme bohača všetci, že sme kefu zjedli s našimi vedomostiami a neviem čo. No, história bola iná, priatelia. Takže spúšťačom takej systematickej rusofóbii v západných médiách v 19. storočí, krátko pred Krymskou vojnou, ako spúšťačom Krymskej vojne, samozrejme, bola intervencia ruskej armády počas revolúcie Meru 8 rokov 1948 v Rakúsko-Uhorsku, keď Maďari boli porazení pri Világoši, hej. No, proste rusofóbia existuje nezávisle od toho, či je Rusko silné alebo slabé, hej. Ako by povedal Mario Puzo v Prsnom otcovi, proste it's not personal, it's business. Je to boj, večná
konkurencia o dominanciu vo svetovej informačnej sfére, nazvime to tak. Samozrejme, že Veľká Británia ako hnacia sila tohto svetového zápasu informačného bola veľmi silne ohrozená, ak nie úplne odpísaná v svojej neskoršej dominácii ku koncu, k záveru 19. storočia predovšetkým dvoma javmi. Skúsme si na ne odpovedať, ktoré. Predovšetkým jej postavenie ako tak, monopolného obchodníka svetových morí, vládcu svetových morí bolo ohrozené čím? Proste nástupom nových spôsobov rýchlej logistickej komunikácie, proste budovania novej infraštruktúry komunikačnej, to je z transsibírskej magistrály, ktorá zjednodušovala, zrýchľovala neuveriteľne, hej, v porovnaní s britskou námornou dominanciou, transkontinentálnu dopravu. Hej, a to nebola len transsibírska magistrála, ale ešte aj jeden nemecký projekt, o ktorom sa z akéhosi dôvodu menej hovorí aj v svetových sférach politologov a analytikov na medzinárodné vzťahy. To je berlínsko-bagdátská magistrála. Berlínsko-bagdátská magistrála, ktorú budovali Nemci nemenej horlivo, a samozrejme, že ich záujmy sa pretínali v Juhoslávii. Hej. V princípe, keby tie dve mocnosti, vtedajšie Nemecká a Ruská ríša pokračovali spolupráce, a oni spolupracovali prakticky až do vypuknutia vojny. To boli obidve vojny nemecko-ruské 20. storočia boli veľké omyly. Tak samozrejme, že tieto dva projekty, ktoré Rusi a Nemci budovali, oni britskú námornú dominanciu, celkovú dominanciu vo svetovom obchode a celkovo, dá sa povedať, nulovali, nulitovali. Preto, čo bola prvá svetová vojna, kde sa podarilo pospať všetkých proti všetkým. Proste a rusofobia mala trvať do doby, kedy malo byť Rusko rozdelené na 50 malých všelijakých subjektov s celkovým znížením populácie do 30 miliónov ľudí. Teraz si skúste urobiť tie jednoduché výpočty trojčlenka a podobne. Z dnešných oficiálne zaregistrovaných v Rusku žijúcich Rusov 142 miliónov, hej, nepočítajú migrantov a veľká ruská diaspora v zahraničí. Aké sú to čísla? A aké sú to, ako sa to vraví, ľudojedné, ľudojedské, proste, čo žere ľudí, chuťky. No a neskôr si ešte uvedieme priame oficiálne vyjadrenia niektorých západných lídrov na danú problematiku a budete skutočne zhrození, drahí priatelia. To už hovorím o tom, čo bolo povedané oficiálne, čiže to svedčia zase o tom, že oni sa týmto ani neštítia, oni dovolili, aby to ľudia počuli. To je tiež jeden z tých strachová priorita, takzvaná, hej. Zasiať do ľudí strach. No a ako to svojho času veľmi výstihne aj Putin vyjadril, že Západ nás ľúbit, когда мы все умрем. Že Západ nás bude mať rád, keď všetci zomrieme. Lebo ako to povedal jeden z bývalých vysokých šarží v KGB, istý jeden generál povedal, že Západ nás potrebuje jedno, aby nás nebolo. Takže v druhej polovici 19. storočia, keď sa Západ postupne stával skutočne svetovým systémom, tak väčšina spoločností zažilo krízu národnej identity, napríklad aj Japonsko, hej, okrem Číny, to treba poznamenať, Číňania až dokonca až dodnes, hej, pre nich je to malo proste svety, lebo to bol som svojho času v Číne, priatelia, a musím skutočne povedať, že v predstave takých širších čínskych, možno nie elit, hej, ale širších celých vrstiev obyvateľstva. Doteraz tam je to proste Čína, hej, že čínsky cisár, či už sa volá, ako ho volá predseda Čínskej ľudovej republiky, alebo cisár,
to je proste taký cisár podnebiesný, oni to volajú podnebesná ríša, ku ktorému musia predstavitelia všetkých iných národov sa pláziť takto pokorne s darmi ich krajiny a dávať to ako daň a dostávať od neho blahoslavenie alebo povolenie naďalej fungovať. Do značnej miery je to celkom rozšírená predstava, priatelia, takže nemáme ilúzie na dané konto. Napríklad tá hysteria Američanov a celkovo médií ohľadne Južného Osecka vtedy 080808, hej, že boli zastihnutí. Ruská reakcia bola nečakaná, hej, a nemohli prakticky ani nič tomu oponovať. Nemali čím oponovať. Hej. Tak si len hryzú lakte, že proste a vyčítajú si, že Rusko nedobili ešte pri Gorbačove. Takže prakticky s takouto westernizáciou sveta aj v 19. storočí väčšina štátov zažilo krízu identity. Anglosasi svojím spôsobom tak injekciu dávajú identity, krízy, hej. Krízy identity, pardon. Ježiš, to je veľa. Ako kazetu doslova do hlav svojich oponentov. V Rusku sa celá vrstva spoločnosti, takzvaná inteligencia za Romanovcov, vychovávala v nenávisti k Rusku. Pričom nemôžeme v tomto viniť, hej, Západ, to je tiež hovadina. To je obyčajný konkurenčný boj, ktorý trvá dodnes. Len odlišnosť dnešnej situácie je práve v tom, že dneska tá ruská informačná sféra, ona skutočne vyťazí. Ona vyťazí celosvetovo, lenže to takto, ako to povedal na dnešnej demonstrácii v Berlíne, na tej tzv. Montagsdemos, ktoré sa dneska v Nemecku obrodzujú, hej. Sice väčšina ľudí, ktorí sa zúčastňujú, to sú už takí dnešní Nemci, hej, pokladajúci sa za Wessis a Ossis, tak svojho času to bola tradícia práve prevzatá z DDR. A DDR je v mnohých ohľadoch dodnes nedopátrané, poriadne nevyskúmané, hej, nevyskúmaná krajina, o ktorej je veľmi málo historické analytiky, pričom jej úloha a jej postavenie v týchto geopolitických zmätkoch, ktoré boli počiatkom k tomu procesu, ktorý dneska priviedol svet tam, kde je, keď skutočne sa zdá, že sme už dobačovali. Pripomínam, že svet je dneska na pokraji všeobsiahlej a všepohlcujúcej ekonomickej, finančnej, sociálnej, kultúrnej, klimatickej a vojenskej katastrofy. A to, čo sme svedkami dneska na Ukrajine, to je tá cesta von, lenže pre niektorých cesta von smeruje do pekiel a pre niekoho možno sa spája s nádejou a predsa len lepšie zajtrajšky, kedy ľudia budú môcť bezprostrednejšie ovplyvňovať svoj život a byť pánmi seba samých aj svojich rodín, štátov a krajín. Takže dostaneme sa postupne k tomu, že Západu sa teda podarilo infiltrovať do myslenia ľudí takúto západocentrické poňatie, západocentrický svetonázor, že sa pozeráme na svet západnými očami. Hej. Druhýkrát sa mimochodom tento fenomén dokonale podarilo presadiť v 60. 70. rokoch 20. storočia do zmyšľania takej tej liberálnej inteligencie z radov nomenklatúry vtedajšej, hej, ktorý aj do dneska mnohí z nich však, ako sme vraveli, tam percento je až 80%, nebolo pre Rusko, takže u nás určite zrovnateľné. 80% prednovembrovej elity vlastne v dnešnej elite. Takže im sa podarilo to tiež nainfluovať, že chceli proste žiť nie tak, ako im predpisoval s prepáčením socialistický poriadok, že každému svoje, hej, ale že neskôr sa monopolizovala
sociohistorická reflexia spoločnosti, hej, tak ako nazvime to tak, a my sme sa pozerali tomu západu do očí a samozrejme, že v rozhodujúcej chvíli, ako hovoril Tacitus, ten prehráva boj, kto prvý sklopí zrák, no a my sme tam všetko sklopili zrák. Studená vojna bola prehratá na úrovni psychomentálnej, hej. Proste západu sa podarilo na zlomkoch niekdajšieho socialistického spoločenstva postaviť systém systematicky skorumpovaných. To treba vnímať, tú korupciu v širších geopolitických súvislostiach, priatelia. To nie je len tak. To nie je preto, že my by sme boli náchylní k korupcii a podobné takéto, viete, pseudovedecké výklady, ktorými veľmi často hrešia naše médiá, nechávajú z nás predstať v takom nepriaznivom svetle. Hej. Takže práve tá korupcia vo väčšine postsocialistických štátov to bol systematický prvok, ktorý bol veľmi dômyselne aj koordinovaný, aj podporovaný, aj živený. Takže tak ako to no a stalo sa to preto, že sovietské elity, ktoré boli už také síte, hej, po Stalinovej smrti, ktorá bola mimochodom ako to dneska tvrdí väčšina prominentných ruských mysliteľov, bol otrávený. A chruščovské obdobie je práve takéto prvá kontrarevolúcia, nazvime to tak, kedy tá sovietská elita prišla od časť svojho ostrostrehu a začala už byť sitá, preto len reagovala. Pretože aj tak, priatelia, korene dnešných problémov ležia v roku 91-89. Tam treba hľadať, tam sa skrýva ten zmigar lineage, povedané po rusky, taký ten zlý had. Vyskúšite. No, takže a ZSSR sa teda nepodarilo svojho času tých 60 70 rokov podobne ako carskému Rusku, hej, pred oktobrovou revolúciou, však tam tiež tam to dochádzalo do takých absurdných rozmerov, tá nazvime to tak, priamym prejavom, hej, rusofobnej politiky západu na územiach targetovaných touto politikou je existencia tzv. 5. kolóny. Inteligencia, alebo to, čo považujeme za inteligenciu, tak to bolo do značnej miery antištátne zmýšľajúce. Ako to svojho času vystihol ešte prvý génius ruského národa Alexander Sergejevič Puškin v jednom zo svojich epigramov o inteligencii povedal, že niekedy to vyzerá, ako by naši tzv. Kritici a liberáli, to už tedy bol pojem v ruskej literatúre klasickej, Puškin, Lermontov, Gribojedov obzvlášť, tak už Puškin povedal, vyzerá to, že naši liberáli nemajú radi ani tak reformy v našej krajine, ako skôr samú krajinu. Druhú časť hneď za chvíľu dokončíme, časť o rusofóbii, a dúfame, že zostanete s nami, pretože ešte chystáme príspevok o tom, čo je to Nemecko v dnešnej geopolitickej realite. Takže zostávajte s nami, pozdravujeme Stanislav Lecius a modlíme sa. Hneď budeme pokračovať.